Vraciame sa k stromu marhule, ktorý sme ošetrili na začiatku vegetácie rezom na kypte, aby sme obnovili korunu po výraznom napadnutí moniliózou, ktoré sa prejavilo v období kvitnutia a pokvitnutí. Následne po reze na kypte sme realizovali rez po vypučaní a vytvorení letorastov, kedy sme zriedili korunu a ponechali sme bez ošetrenia tie, ktoré sme považovali za perspektívne z hľadiska budovania kostrových konárov. Skrátili sme tie, ktoré sa javili ako nepotrebné, ale využili sme to, že majú listovú plochu na tvorbu asimilátov, ktoré slúžia k ďalšiemu rastu stromu. Vraciame sa sem zhruba v druhej polovici mesiaca júla, takýto je stav. To sa môže samozrejme každý rok podľa priebehu podmienok meniť. Niekedy začíname s následným rezom skôr, niekedy neskôr podľa intenzity rastu stromu, podľa počasia. V tomto období vidieť, že rast veľmi výrazne pokročil. Najsilnejšie letorasty dosahujú dĺžku aj viac ako 1 meter, sú sekundárne rozkonárené. To sekundárne rozkonárovanie bolo zreteľné už v priebehu jary a tie, ktoré sme ponechali ako perspektívne z hľadiska budovania kostrových konárov, teda majú najsilnejší rast. Tie, ktoré sme skracovali, tak vytvorili sekundárne prírastky, ktoré sú podstatne kratšie, ale stále majú listovú plochu, ktorá slúži na to, aby sa vytvárali látky pre ďalší rast stromu. V tomto stave sa strom javí ako pomerne prehustený, preto musíme urobiť ďalšie opatrenia. A v zásade tie opatrenia, ktoré urobíme teraz, by mali už viesť k formovaniu budúcej koruny. Pričom predpokladám, že sa stromu budeme venovať ešte raz niekedy na sklonku leta, kedy ošetríme už tak finálne tie časti, ktoré budú nepotrebné, aby sme predišli potrebe nejakých výraznejších, hĺbších zásahov v nasledujúcom roku na začiatku vegetácie. Z toho vyplýva, že tie podstatné rezy urobíme počas vegetácie a nebudeme robiť veľké rany na začiatku vegetácie, kedy by sme mali obavu z toho, že by mohlo dôjsť k nejakým infekciám a k zhoršeniu zdravotného stavu stromu. To, čo urobíme teraz, rany, ktoré vytvoríme, nie sú veľmi veľké a pomerne rýchlo pri teplom a suchom počasí zasychajú, takže do konca vegetácie rana bude chránená zaschnutou časťou, menšie rany zrejme aj zarastú, takže strom bude vstupovať do vegetačného pokoja bez nejakých otvorených rán, ktoré by mohli viesť k infekciám počas vlhkého zimného obdobia, bezmrazého obdobia. Takže to je taký princíp, ktorý uplatňujeme, aby sme do určitej miery zabezpečili lepší zdravotný stav stromu, ktorý bol výrazne stresovaný hlbokým rezom. Koruna je teda pomerne hustá. Pokiaľ máme trošku menej pozornosti pri ošetrovaní, tu došlo k poškodeniu konára pri kosení stromu a škoda, že išlo práve o taký prírastok, s ktorým sme počítali pre budovanie kostrového konára. Nič sa nedá robiť, takéto časti, ktoré sú poškodené, budeme musieť odstrániť a v tomto prípade odstráňujeme celý konárik, pretože tá rana je pomerne veľká, takže snažíme sa tie časti, ktoré už k ničomu nemôžeme použiť, odstrániť úplne. Ešte tu zostáva nejaký menší čapík s listovou plochou. On bude reagovať na tento rez, keďže je druhá polovica mesiaca júla. Rast bude pokračovať určite do konca augusta, takže ešte tu narastie niečo a to prispieje trošku aj k hojeniu rán. Takže prejdeme korunou a odstránime časti, ktoré
sú takéto prípadne poškodené mechanicky. Niekedy sa objavujú aj časti, ktoré z nejakých dôvodov vednú. To sa nám stalo aj po tom prvom reze. Strom veľmi mohutne začal rásť zo spiacich púčikov na starom dreve a niektoré letorasty aj odumreli. Zrazu zvedli bez nejakej zjavnej príčiny a tým, ako by sa strom chránil proti prehusteniu, takáto reakcia sa stáva pri veľmi silnom raste stromov, aj pri iných druhoch. A môže nám to niekedy narušiť našu koncepciu, náš zámysel s nejakým budovaním kostry koruny, ale nič sa nedá robiť, ak sa niečo takéto vyskytne, že odmierajú výhonky, tak ich treba priebežne odstraňovať. Ostatné výhonky, ktoré tu v korune sú zdravé, takže nemáme s tým problém, že by sme museli odstraňovať kvôli zlému zdravotnému stavu. Teraz budeme robiť len rezy, ktoré budú slúžiť k dobudovávaniu základov kostrových konárov. Zmenšíme listovú plochu tých letorastov, ktoré nebudeme ďalej potrebovať, aby sme prevzdušnili korunu a zároveň, aby sme podporili rast tých častí, ktoré sú perspektívne. A budeme tiež robiť rez na prevod, ktorý bude slúžiť na otváranie koruny pre ďalšie obdobie. Môžeme začať v prípade tohto kostrového konára, alebo základu kostrového konára, kýpeť, ktorý sme ponechali. Ideálne je, ak ten výhon, ktorý bude jeho pokračovaním, je na najvyššej pozícii, v blízkosti rany, teda ktorú sme vytvorili, máme základ silného konára, ktorý ošetríme rezom na prevod. Pritom ten rez na prevod využíva skutočnosť, že tu máme sekundárne letorasty a vyberieme taký letorast, ktorý smeruje do tej strany stromu, kde je voľný priestor. V tomto prípade to bude letorast, ktorý smeruje na túto stranu, keďže aj ten pôvodný konár viac menej smeroval sem. Ten letorast skrátime. Ja používam rez na vnútorný púčik, lebo budeme ešte raz rezať koncom augusta, zhruba o mesiac, a budeme potom rezať rezom na prevod na terciárny letorast, ktorý vyrastá smerom von z koruny. Tie, ktoré by mu mohli konkurovať a rastú pod ním alebo dovnútra koruny, tak odstránime úplne. Môžeme nechať aj krátky čapík, ale ideálne by bolo rezom na konárový krúžok. To, čo je slabé, môžeme skrátiť o polovicu, o tretinu. A keď ideme smerom dole, na tomto letoraste máme už iba jeden bočný sekundárny letorast, ktorý nám v zásade vyhovuje, lebo vyplňa priestor a nemusíme si ho vôbec všímať. Toto je letorast, ktorý bude základom kostrového konára. Ostatné sú z hľadiska budovania koruny nepotrebné, ale sú potrebné z hľadiska svojej listovej plochy, pretože prispievajú k regenerácii, podporujú tvorbu zásobných látok aj pre ďalšie obdobie. Takže ostatné letorasty budeme podľa možnosti rezať tak, aby nedochádzalo k zatieňovaniu toho hlavného základu, ktorý budujeme. Takže tam, kde sa križujú, tam, kde zatieňujú ten ponechaný letorast, tam ich budeme odstraňovať, aby sme jednak oslabili ich rast a zároveň ich znížime, čím sa vytvorí viac svetla okolo toho hlavného letorastu. Tie, ktoré ponecháme a sú dlhšie, môžeme skracovať o niečo, tak aby každý list bol dobre osvetlený a na tom istom zvyšku pôvodného konára máme ďalší silný letorast. Ten môžeme nechať, ale nebude slúžiť pre tvorbu ďalšieho kostrového konára, lebo by sme ich mali blízko, ale vzhľadom na to, že má pomerne veľkú listovú plochu, tak predsa len ho necháme, aby sme využili jeho listovú plochu, ale každý z tých letorastov, teraz keďže to nie je
perspektívny útvar, nezaujíma nás to, či sú tu nejaké konkurenty a podobne, všetky skrátime zhruba o polovicu až o tretinu, aby sme zabezpečili dostatok svetla pre ponechaný základ budúceho kostrového konára. Ak máme na kypti nižšie konáriky, nižšie letorasty, ktoré vyrastajú, tie môžeme skrátiť o polovicu až 2/3, aby sa tu vytvoril základ rodivého obrastu. Takýmto spôsobom je celý kypeť ošetrený rezom. A môžeme pokračovať k ďalšiemu. Máme tu ďalší kypeť, ktorý sme zrezali a na ňom sa vytvoril jeden mohutný, veľmi pekný prírastok, ale rastie vzpriamene a potrebujeme korunu otvoriť, takže použijeme rez na prevod, pričom využijeme znova sekundárny letorast, ktorý smeruje vhodným smerom a otvára korunu, nad ním rez na prevod a toto bude náš perspektívny letorast, z ktorého bude sa vytvárať potom základ kostrového konárika. Ostatné, ktoré by mu mohli konkurovať rezom na vnútorný púčik, zrežieme. Je tu jeden taký, z ktorého nemôžeme vybudovať nejaký kostrový konár, takže ten úplne skrátime. No a na základe stredníka sa tu vytvára viac výhonov, ale my nepotrebujeme mať veľa náhrad stredníka, takže na stredníku tiež vyberieme jeden, ktorý bude najsilnejší a ktorý bude dominovať a ostatné veľmi výrazne skrátime, ale stále ponechávame ich listovú plochu aktívnu, aby prispievali k vyzrievaniu pletív. A tak ako odstraňujeme tie bočné, ktoré sa tu objavili, tak sa nám už rysuje základ stredníka budúceho. Stredníkom by mal byť ten, ktorý vyrastá osy, ktorá predĺžuje teda os kmeňa, a mal by to byť silný letorast. Tu je veľmi silný letorast, ktorý je ale aj mohutne rozkonárený a preto ho budeme musieť ošetriť. Ponecháme mu dominantnú os tu, ktorá je primárna, a sekundárne preriedime rezom na konárový krúžok, tak aby sme do úvahy brali to, že nemajú sa veľmi tieniť a môžeme ich znova skrátiť mierne, čo vyvolá ešte potom tvorbu nejakých sekundárnych a terciárnych letorastov a tiež to vedie k tvorbe nejakých slabších bočných konárikov, na ktorých na budúci rok už bude úroda. Ešte nám tu jeden rastie tak mimo konceptu, čiže tým sa odhalilo vnútro koruny, takmer v polovici koruny. Tu máme základ budúceho kostrového konára a môžeme ísť na ďalší kypeť. Tu nám tiež vlastne pri kosení došlo k poškodeniu. V tomto čase, no žiaľ Bohu, že je to tak, ale v tomto čase tie poškodenia vedia sa zregenerovať, ale oslabuje to rast toho poškodeného letorastu, čo je škoda, pretože ten by mal naozaj rast najsilnejšie. Keď sa pozrieme na tento kypeť, tak naozaj ten poškodený je ten, ktorý rastie najvhodnejším smerom, takže vyberieme na ňom najvyšší, jeho konkurent skrátime a os skrátime máličko len, aby sme vytvorili základ pre letorasty vyrastajúce von z koruny. No a to, čo sa vytvorilo pod ním, znova musíme trošku preriediť, aby nebol prehustený konárik, ale zároveň teda sa snažíme listovú plochu chrániť, pretože prispieva k tvorbe zásobných látok pre ďalší vývoj
stromu, aj toho ponechaného konárika. Tým máme orezaný ďalší základ kostrového konára. No a stredník sme si už zvolili a tu máme ďalší pekný, von vyrastajúci, vo vrchnej časti kypťa ponechaný konárik. Snažíme sa ho otvoriť, teda režeme smerom na prevod, na vonkajší výhonok a skrátime veľmi mierne, zhruba vo výške ako sú ostatné. Niekedy sa nám to podarí, niekedy nie dodržať, ale bolo by dobré, aby tam bol tzv. Rez na rovnováhu aj na týchto prírastkoch. Ten, ktorý by mu mohol konkurovať a nechceme z neho budovať konár, ten skrátime výraznejšie, aby bol pod výškou vrchola ponechaného letorastu. Znovu poskracujeme tie, ktoré sú nižšie vyrastajúce a mohli by zatieňovať. Teda cieľom je ponechať tomu, ktorý bude perspektívny, ponechať dostatok priestor, dostatok svetla. Tu sa nám vytvorí taký veľmi silný letorast, ktorý je aj viacnásobne rozkonárený, ale žiaľ Bohu rastie smerom dovnútra koruny. Neodstránime ho úplne preč, ale ho výrazne zredukujeme, tak aby sme pomohli udržať dominanciu toho, ktorý sme si vybrali ako náhradu. No a ešte tu máme nejaké letorasty, ktoré na tomto kypti pomerne silno rástli po reze. No a prichádzame k poslednému kypťu, ktorý má dva také pomerne podobnej polohe letorasty, z ktorých jeden je silnejší a zrejme si ho aj vyberieme pre budovanie koruny zás, lebo potrebujeme tú výšku, ktorú majú aj ostatné, aspoň sa jej priblížiť. Zatiaľ, čo tento slabší je pomerne tenký a nevyhovuje nám z tohto hľadiska. Takže ten zredukujeme rezom na prevod, skrátením letorastov. No a na tom, ktorý sme ponechali, môžeme tak striedavo preriediť, čo sme robili aj v predchádzajúcich prípadoch. Tie, ktoré sú vodorovné, slabé, tých si ani nemusíme všímať. No a tieto, ktoré zahusťujú zbytočne, tak zrezávame. No a prekontrolujeme ešte teda celú korunku. Tam, kde sa nám to javí ako viac zahustené, tak môžeme jednotlivé letorasty, alebo tam, kde vyrastá viac jedného miesta, tak jednotlivé letorasty môžeme zrezať. No a pozrieme sa na celý koncept koruny. Tento stále je taký, ktorý ja som hovoril, že by sme ho mohli ponechať zatiaľ, aby nám trošku prispel k regenerácii, ale je pomerne vysoký, takže ho ešte znížime, aby sme zabezpečili dominanciu toho letorastu, ktorý sme si zvolili ako základ kostrového konára. Ešte viac môžeme skrátiť. A stromček je týmto rezom vlastne ošetrený. Je podstatne presvetlenejší, ako bol pred rezom. Odstránili sme naozaj pomerne dosť listovej plochy, ale zároveň sme ponechali aj množstvo ešte letorastov, ktoré následným rezom budeme ošetrovať. Ako som spomínal, tak zhruba mesiac po tomto reze prídeme a urobíme finálne ošetrenie tak, aby sme na jar alebo na začiatku vegetácie v nasledujúcom roku čo najmenej zásahov museli urobiť.